sobotu 23. apríla sa v Považskej Bystrici konal zraz veteránov, ktorí sa vydali na 200 kilometrov dlhú trasu Československom. Klub historických vozidiel Považie sa dohodol s klubom z Rožnova pod Radhoštem, že si dajú spoločnú jazdu. Do začiatku to vypadalo tak, že nás bude 20-30 a si spravím takú panenskú jazdu. No, žiaľ Bohu, dneska máme 100 vozidiel a 219 účastníkov. Z toho všetko sme museli premeniť, či stravu, či zariadenia a celú prevádzku na testnej komunikácii. Okrem spomínaných dvoch klubov sa na zraze zúčastnili aj kluby z Prahy a tiež z celého Slovenska. Trasa sa začínala na Makove. Klub Rožnovský prišiel na Makov a my sme prišli tam a tam sme sa dali dokopy a tam zvyklo to číslo 100. Potom sme pokračovali do Bytče, kde sme si spravili malú prehliadku. Z Bytče sme vyrazili smerom na Považskú Bystricu, ako Považská Bystrica také hlavné centrum, samozrejme, kde sa vždy konajú takéto motoristické akcie. Po občerstvení nasledovalo vyhodnotenie. Po vyhodnotení pokračovali do kúpeľov v Nimíci, potom sa presunuli do mesta Púchov, kde bola aj akcia ukončená. Z České republiky dorazilo 20 veteránov klubu. Je od vás? Takých 15 asi klubov je, ale sme tak pomer pol na pol. 50 a českých, 50 slovenských plus 100 aj niečo a ľudí, vlastne posádok českých plus slovenských. Takže máme zhruba tak 215 ľudí, spoločne sme sa tu zišli. V Česku dokonca štartovali aj veteranisti z Poľska. Každý účastník pri prihláške dostal pokyny, že táto trasa je to o tom, táto jazda, že je to spanilá jazda a spanilá jazda znamená, že sa ide 40-50 km rýchlosťou. Či je tu motor 6-válec, nejaký 3 liter, 5 liter, ako tu máme tie americké vozítka, alebo to je 0,98 nejaký motor, takže všetky sa prispôsobili jazde spanilej. Dať dokopy takéto veterány však nie je ľahké a je za tým veľa námahy. Do toho vložíte sebe a svou duši. Snaha udělat z vraku něco krásného. To je 5 let. 5 let práce. A vás to hřeje, vám to dělá radost a dělá to radost jiným, protože děcka si do toho můžou sednout, zatočit volantem a jim to rozdáme taky nějakou radost. Auto nemá být jenom pro mě, ale musí rozdávat radost jiným. Nejenom že to řídím a tak dále. Tady je dost obtížné to řízení, protože tady je 8 rychlostí vpřed. Žádné posilovače, tak sa aj nadřu, ale je to krásna dřina, věřte mi. Akcie veteránov sa stávajú čoraz obľúbenejšími nielen medzi staršími generáciami. Mnoho mladých ľudí má práve svoj koníček veteranizmus. Ľuba Matíčková, televízia Považie.